Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii Hnutia sme rodina k nelegálnemu hazardu. Priatelia, treba si uvedomiť, v akom stave a situácii sa Slovensko nachádza. 300 tisíc ľudí muselo opustiť túto krajinu do zahraničia, aby si zabezpečilo ako taký slušný život. Boli vyštvaní tu na 100 tisíce ľudí. A veľmi veľká časť našeho obyvateľstva je ohrozená chudobou. A hlavne z tejto časti ohrozené chudobou, veľmi veľa ľudí podľahlo hazardnú a stali sa patologickými hráčmi. Aj preto sme tu v parlamente pred nedávnom schválili veľmi veľa zmien zákonov k hazardu. Chceli sme ho obmedziť a hlavne vyčleniť možnosť ľudí, ktorí poberajú sociálne dávky, aby na jednej jedne strane im dal sociálnu dávku, podporu a oni to hneď v tom momente odniesli do nejakého kasína alebo to prehrali v nejakých stávkach. Preto sme to obmedzili a vylúčili sme týchto ľudí, ktorí poberajú tieto sociálne dávky z možnosti ísť do kasín. No ale vidíte, okamžite si vymysleli úplne inú cestičku a začali sem navážať a vytvárať nám nelegálne kasína, aj keď sa tvária, že sú legálne. Štát musí chrániť rodiny. Zoberte si, že keď takýmto spôsobom sa nám tu na výroja kolega bude potom o tých konkrétnostiach hovoriť. Sa nám tu na výroja nelegálne kasina, ktoré štát nemá pod kontrolou, ktoré, e, z ktorých nemá žiadne financie a tie úniky sú v miliónoch eur. Keď dnes je napätý štátny rozpočet a minister Kamenický proste má obrovskú hlavu z toho, kde pozáňa niekoľko stá miliónov eur, ktoré mu chýbajú v rozpočte, takže na vyrovnaný rozpočet môžeme zabudnúť a bavíme sa o vyše miliarde, čo chýba v rozpočte. tak... Ja sa divím, je to trestuhodné, že proste kompetenty nekonajú. Ani tento úrad nekoná, ani finančná správa nekoná. Ja neviem, či sú s nimi dohodnutí, alebo čo už si mám o tom myslieť, keď tu vznikajú, jak huby podažní nelegálne kasína, tam sa nám presúvajú všetci títo, ktorých sme chceli vylúčiť. Štát vlastne platí gambling. Tu štát platí gambling. My sme z tohto chceli vylúčiť tieto osoby, ktoré proste poberajú tieto dávky, a aj sme to spravili z tých legálnych kasín. Ja hovorím, že tie kasína nemôžeme zakázať, lebo videli sme, čo urobila prohybícia s alkoholom napríklad v Amerike. Uh, ale treba ho prísne regulovať, vymedziť ho tam, kam patrí ten hazard. Úplne na perifériu. A kontrolovať to, prísne to kontrolovať, Štát to musí regulovať a musí vedieť si určiť, kto tam môže chodiť a kto nie. A tejto zákony sme prijali. No a čo teraz vymysleli? Teraz si vymysleli fintu s rôznymi vedomostnými automatmi. Ale o tom všetko už porozpráva môj kolega Pčolinský. A preto hovorím, tu nám budem stáť a budem vyzývať tu nám aj ministra financí. A rovnako finančnú správu a rovnako aj policajné orgány, aby okamžite začali konať. Lebo tu nám sa porušuje zákon a koná sa tu na trestná činnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Situácia v tomto segmente je pomerne vážna. Vážna kvôli tomu, že bol prijatý zákon, ktorý od 1. januára platí tzv. register vylúčených osôb. To sú ľudia, ktorí nemôžu chodiť do herní, kasín a hrať na online, pretože sa vyžaduje občianský preukaz. Sú to poberateľa dávok motnej núdzi, neplatiči výživného a, a, a podobne. Nastala však situácia, že títo hráči sa presunuli napríklad do stávkových kancelárií, ktoré ako jediné nemusia kontrolovať týchto ľudí, čo je veľmi divné. Všetci ostatní áno, len stavkové kancelárie nie. Ale k tomu sa ešte vrátim. Ale najmä, ako spomínal Boris Kolár, našli, našli si cestičku, ako, ako obchádzať zákon. Vznikli tzv. kvízomaty. Kvízomat je na nerozoznanie od bežného, to je trošku nekvalitná fotka, kvizomady na nerozoznanie od bežného výherného hracieho zariadenia a rozlišuje sa len v tom, že predtým, ako idete vyplatiť si výhru, tak sa vás opýta zložitú matematickú úlohu, napríklad, koľko je 80 plus 20. A to stačí na to, aby už to nebolo zariadenie spadajúce pod, pod hazardné hry, aspoň si to myslia títo prevádzkovatelia, ale že to je vedomostná súťaž. Dali si totižto v roku 2017 vypracovať na jeden typ takého kvizomatu znalecký posudok a tento znalecký posudok hovorí, že nie je to hazardná hra, je to vedomostná súťaž. Čo vlastne tým získajú? Za každé jedno zariadenie legálne, platia prevádzkovateľia ročne štátu 5,5 tisíc eur plus minus. Momentálne na Slovensku sú stovky až tisíce týchto kvízomatov, čiže keď si to zoberiete pri tisícke kvízomatov, je to 5,5 milióna eur ročne úniku na daniach, poplatkoch, zároveň nemajú žiadne licencie, nemajú žiadne obmedzenia, nemajú žiadne otváracie hodiny, môžu to umiestňovať kdekoľvek. A táto situácia nastala, napriek tomu, že my sme do zákona dali, že kvizomaty sú hazardnou hrou. Oni sa však odvolávajú na tento znalecký posudok a tvrdia, že kvizomaty nie sú hazardnou hrou. Napriek tomu, že jediným certifikovaným úradom, ktorý môže vydávať takéto rozhodnutia, respektíve takéto posudky, je technicko-skúšobný ústav v Piešťanoch, ktorý je na to oprávnený. Napriek tomu oni si dali vypracovať na Žilinskej univerzite, na Žilinskej univerzite, ktorá sa venuje primárne znaleckým posudkom v oblasti stavebníctva, dali si vypracovať takýto znalecký posudok. A tvrdia, že je to vedomostná súťaž. Čo nastalo? V zákone my sme obmedzili, aby, hazard mohol byť v krčmach. Určite si pamätáte, že krčmy boli posiaté automatmi. Dnes už toto neplatí, aspoň donedávna neplatilo. A zrazu sa v týchto krčmách začali objavovať tieto kvizomaty. 1, 2, 3. Konkrétne táto fotka je z jedného pohostinstva v Banskej Bystrici, kde sú dve takéto zariadenia. Máme konkrétne adresy, Uh, kde sa tieto zariadenia nachádzajú a problém nastáva ten, že uh, samozrejme je, tu, je to nejaká nelegálna konkurencia legálnemu hazardu, ktorá spôsobuje to, že samozrejme uh, legálne prevádzky strácajú zákazníkov, ktorí chodia hrať na nelegálne zariadenia, tým pádom uh, tie prevádzky musia zatvárať je predpoklad, že budúci rok sa stiahne z trhu okolo 3 až 4 tisíc kusov legálnych zariadení, čo bude znamenať výpadok štátneho rozpočtu, dajte si to krát 5,5 tisíc, zhruba 15 až 20 miliónov eur. To znamená, v čase, keď naháňa minister financí peniaze do štátneho rozpočtu, tak my hovoríme, že Tuna mu utečie 15 až 20 miliónov eur a tieto peniaze jednoducho pôjdu do nelegálneho hazardu. Otázka je, že kto stojí za týmito, týmito nelegálnymi zariadeniami. Sú to rôzne firmy, napríklad so sídlom na Karpátskom námestí 10 v Bratislave, mestskej časti Rača. Je to, je to známa adresa, kde sídlia stovky firiem. Podľa mojich informácií, tieto zariadenia sa tu dovážajú z Polska, čo je, čo je zaujímavé. Ešte aj, ešte aj zadávateľom tohto zanádzkeho posudku, objednávateľom bola polská firma Verdex SPZO z Raci Borzu, alebo odkiaľ. Jednoducho, oni si dali vypracovať u nás takýto znalecký posudok, tváriať sa, že toto nie je hazardná hra. Včera alebo predvčerom dostal úrad pre reguláciu hazardu list od mesta Banská Bystrica, v ktorom zástupca primátora Banskej Bystrice vyslovene žiada a prosí úrady, aby okamžite začali konať. Ja vám trošku ocitujem z toho listu. Dovolím si vás pozície zastupcu primátora Banská Bystrica informovať a zároveň ako kompetentné osoby požiadať o súčinnosť za prešetrenie alarmujúcej situácie sprevádzkovania nelegálnych hazardných hier na území mesta Banská Bystrica. Sú nejaké citácie zákona. Dávam do pozornosti, že mesto Banská Bystrica sledujúc náraz ilegálneho hazardu najmä v pohostinstvách v miere väčšej, ako tomu bolo pred prijatím novely, iniciatívne zmapuje jednotlivé prevádzky, pričom len pri návšteve prvých pohostinstvech zistujeme kritický stav, nakoľko v týchto, byť priloženú fotodokumentáciu, sú umiestnené tzv. kvizomaty, ktoré sú absolútnou kópiou klasického hazardného stroja, pričom obsadenosť v kontrolovaných pohostinstvách bola 100%. To znamená, za každým strojom niekto sedel. Sú tam aj fotografie, sú tam aj adresy z týchto prevádzok a oni napríklad, mesto Banská Bystrica napríklad ďalej píše, že podľa našich informácií a v nadväznosti na skutočnosť, že nový zákon o hazardných hrách, ako aj existujúca judikatúra, definovali prvé kvizomaty ako hazardné zariadenia, boli reagujúc na uvedený stav opätovne zo strany pravdepodobne Ústavu súdneho inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline vypracované nové aktuálne ználecké pozudky. To znamená, títo prevádzkovateľia hľadajú cestičky, ako zlegalizovať nelegálny hazard, avšak úplne ignorujú ustanovenia zákona, ktoré boli nedávno, nedávno prijaté, čo sa týka hazardných hier. Mám tu aj obchodné registry, mám tu napríklad aj zmluvu medzi prevádzkovateľom a nájomcom. To znamená, toto je konkrétne zmluva uh, istého pohostinstva, kde sa píše, že predmetom zmluvy je umiestnenie jedného kusu kvizomatového automátu, ktorý bude umiestnený uh, v priestoroch a tak ďalej a tak ďalej. Čo je ešte veľmi dôležité, uh, s nevôľou Zaznamenávame zvýšený náraz počtu nelegálne prevádzkovaných prístrojov, tzv. kvizomatov a obchádzanie zákona o hazardných hrách. Otázka je, že vznikol nám tu úrad pre reguláciu hazardu. To je úrad, ktorý vznikol od 1.6. tohto roku prijatím novely zákona o hazardných hrách. Moja otázka je, že prečo úrad nekoná. Úrad, úrad na to má kompetencie prečo riaditeľ úradu, pán Lendacký, v tomto smere absolútne nekoná a nepodniká žiadne kroky. Ďalšia otázka je, prečo nekoná finančná správa. Finančná správa je orgán, ktorý kontroluje aj túto oblasť a vykonáva kontroly a nakoľko ide o nelegálne podnikanie, nakoľko ide o porušovanie zákona, tak finančná správa by mala okamžite konať. Podľa informácií z tohto listu z Banskej Bystrice ide aj o ďalšie mesta, Nitra, Ružomberok a, a mnohé ďalšie. To znamená, tento nelegálny hazard sa veľmi nebezpečným spôsobom rozmáha po Slovensku, štát z toho nemá ani euro, neplatia pre nich žiadne pravidla, lebo napríklad, aby ste chápali, pri herniach štandardných sme zákonom obmedzili prevádzkovú dobu herní. Už herne nemôžu byť non-stop, už majú obmedzenú prevádzkovú dobu. Avšak, keďže títo sa tvária, že oni nie sú hazard, tak majú mnohé prevádzky otvorené non-stop. To znamená, absolútne ignorujú zákon. Uh... Ja som včera o týchto skutočnostiach telefonicky informoval ministra financí, pána Kamenického. Dostal odo mňa tie, tie, tieto informácie. Prislúbil, že ministerstvo financí, respektíve z pozície ministra, urobí kroky vedúce k tomu, aby sa okamžite začal riešiť tento stav. Ale je potrebné to aj takýmto spôsobom povedať verejne, pretože je nutné a to už, to už bohužiaľ sme si zvykli v tejto krajine, že kým sa nevytvorí dostatočný mediálny tlak, tak veci sa veľmi nehybu. Uh, nechcem ja konšpirovať, ale naozaj si treba položiť otázku, keďže toto nie je nová vec, toto trvá niekoľko mesiacov, prečo finančná správa nekoná? Prečo úrad pre reguláciu nekoná? A naozaj nechcem konšpirovať. Uh, čiže uh, bol by som veľmi rád, aby sa tieto veci pohli. A teraz otázka je, že ako sa to dá vyriešiť legislatívne, pretože to máte ako s telefónmi alebo s počítačmi. Ten vývoj ide strašne dopredu aj v hazarde, čo sa týka softverov tých, tých rôznych zariadení. Za pol roka tu bude nejaký nový software, ktorý povie, že už my, my nie sme ani kvizomat, my sme nejaké UFO a tým pádom nie sme hazardná hra. V zákone musíme jasne definovať že akékoľvek zariadenie, do ktorého vložíte peniaze a máte možnosť z neho vybrať peniaze, je hazardnou hrou. To znamená, my musíme striktne definovať, čo je to hazardná hra, pretože dnes, dnes táto definícia nie je až tak striktne v zákone pomenovaná. A teraz otázka, kedy sa to dá urobiť, pretože určite viete, že teraz budúci týždeň začne oktobrová schôdza a po nej bude už len jedna schôdza do volieb. Novembrová, decembrová. Už len jedna. Potom máte január, február schôdza už nebude žiadna, v marci výsledky volieb, skladanie novej vlády, v apríli ustanovujú sa schôdza, v máji prvé nejaké vládne zákony, čiže účinnosť tohto opatrenia, ktoré je nutné urobiť, by bola pomaly o rok. Za ten rok štát príde podľa našich prepoštov minimálne o 15 až 20 miliónov eur. To znamená, ja osobne mám v prvom čítaní na oktobrovú schôdzu novelu zákona o hazardných hrách, kde riešim register vylúčených osôb v zmysle, že požadujem, aby do toho registra spadali aj tie stávkové kancelárie, ktoré dnes sú z neho vyňaté. To znamená, hráči z herní sa presunuli do stávkových kancelárií a tým pádom ten zmysel toho registra vylúčených osôb nám trošku uniká, pretože aj tak môžu, môžu hrať hazardné hry, lebo stávkovanie je hazardná hra. Nehovoriac o tom, že rôzne stávkové terminály sú aj po krčmách, po rôznych, po rôznych nakupných centrách. To znamená, ja som navrhol ministrovi financií, aby posunuli do druhého čítania môj návrh zákona o hazardných hrách, novelu zákona. A tam sme dali formou pozmeňovacieho návrhu riešenie napríklad na tieto kvízomaty, ktoré urgentne treba vyriešiť. To znamená, ja podávam pomocnú ruku ministerstvu financií a snažím sa ich príjmeť k tomu, aby rokovali o zmene tohto zákona prostredníctvom mojej novely, pretože vláda to už nestíha riadnym legislatívnym spôsobom. Mohli by ešte využiť druhú možnosť a to je skrátené legislatívne konanie, nakoľko tu reálne hrozia 15 až 20 miliónové škody a v tomto smere si ja viem predstaviť, že skrátené legislatívne konanie by malo zmysel a bolo by, bolo by oprávnené v tomto prípade. To znamená, sú len dve možnosti, ako sa rýchlo dá vyriešiť tento problém, aby sme neprišli o 20 miliónov eur buď pozmeňovacím návrhom k môjmu e, návrhu zákona, ktorý už je predložený v parlamente, alebo skrateným legislatívnym konaním. Iný spôsob na rýchle vyriešenie tohto problému neexistuje, pretože e, budúci mesiac je posledná schôdza Národnej rady v tomto volebnom období, pravdepodobne. A, a pokiaľ sa to neurobí, buď jedným alebo druhým spôsobom, tak ja vám tu dnes hovorím a kľudne sa, kľudne sa aj stavím, keď sa bavíme o hazarde, že štát príde o 15 až 20 miliónov eur, ak sa toto veľmi rýchlo nevyrieši a ak nezamedzíme nelegálnemu hazardu na Slovensku. Ďakujem. Otázky? Dobrý den, Patrik, a tri. Chcem sa spýtať, keď ste teda aj s ministrom už o tomto pravdepodobne konzultovali, aká bola jeho odpoveď na to? Prípadne sa vyjadril k tomuto nejako, že ten štátny rozpočet naozaj aj vďaka tým kvízom a tom prichádza o nemalé peniaze, keďže to štát nejako nezasahuje do toho a nemá z toho nič. Aká bola odpoveď o samotného ministra? Jeho odpoveď bola jednoznačná, že naozaj treba to riešiť. On si uvedomuje, že toto je nelegálny hazard. Uvedomuje si, že štát prichádza o peniaze. A prichádza v podstate aj on ako minister financí o možný zdroj príjmov. Avšak na rovinu mi povedal, on za seba hovorí, že áno, budem súčinný, treba to riešiť, len samozrejme minister financí nemôže hovoriť za celú koalíciu. Keďže veľmi dobre viete, že zákony prechádzajú len z vôle koalície ako, a, ako celku. To znamená, minister mi nevedel garantovať, že tento... Že posunú môj návrh zákona do druhého čítania. On vie samozrejme rozprávať v rámci poslaneckého klubu smeru, ale nevie rozprávať za SNS, nevie rozprávať za Most. Ja už som s týmto, čo sa týka podpory mojej novely zákona, oslovil aj stranu SNS. Nie oficiálne, ale rozprával som s členom finančného výboru za SNS, s predsedom poslaneckého klubu, rozprával som aj so zastupcom strany Most Heat. Obidve strany prislúbili, že pozrú sa na to, ale to skôr beriem skôr to beriem z rezervou, z rezervou, to znamená, aj touto formou ich prosím, aby rokovali, aby, aby sa zaujímali o, o túto problematiku, pretože prídeme naozaj o 15 až 20 miliónov eur. Len kvôli tomu, len kvôli tomu, že štát nerieši tieto kvízomaty. Ja by som chcel ešte dodať. Na záver, treba si uvedomiť, že to má dva aspekty. Jeden je ten sociálny, že štát musí chrániť tie rodiny, tých glemblerov. Lebo oni rozhádzajú tie e, sociálne dávky napríklad, rozhádzajú to okamžite a tým pádom tá rodina nemá z čoho žiť. Vznikajú potom z toho bezdomovci, pretože neplatia nájomné, samozrejme neplatia elektriku, zachúcuje celá rodina na, na ulici a znova to má na krku štát. To je ten sociálny aspekt a potom je ten finančný. E, všetci dobre viete, že sa valíme do zlých časov, e, začínajú veľké fabriky prepúšťať, e, ten rozpočet bude veľmi napätý. A ja sa divím, že takto trestuhodne sú absolútne ako v pohodičke. Či šéf z finančnej správy, či z toho kontrolného úradu, alebo minister financí. Im nechýbajú peniaze? No pokiaľ viem, im veľmi chýbajú peniaze. To znamená, že už sa šíria správy. Údajne to majú vybavené títo špekulanti niekde hore. To znamená, že ja to ešte nechcem teraz vyťahovať von. Ale keď nebudú konať, tak mi len potvrdia to, že naozaj to s nimi peču. A keď im prejdú teraz 1000-2000 tisíc, tisíc automatov, tak to pochopia všetci, možno aj tí legálni, asi povedia, no tak ja tu budem obmedzený, ja mám e, nepúšťať tých e, vylúčených, ja mám zatvárať o 12. Keď poplatky mám platiť za každý, no však ja prejdem na to isté, len na konci ma sama spýtate 1 plus 1 je 2. A keď to povedia áno, tak práve ste uhádli, úžasní ste, vedomostnú súťaž ste zvládli na jednotku a vyplatí vám to výhru. Chápete ma? To znamená, že keď tento štát sa nechá takto tupo ošiškávať, potom kto vedie ten štát? Tu po sa pýtam. Takže ich všetkých vyzývam. Pokiaľ skutočne s tým nezačnete niečo robiť, tak strana je pripravená aj podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. A týmto vyzývame aj pána ministra. Neutočíme. Len vyzývame, že to treba akutne, okamžite riešiť. Na čo sme tie novely tu schválovali, Na čo sme sa k tomu, uh, no, k tomu pripravili a, a dohodli sme sa na schválení tohto? A išlo to naprieč celým politickým spektrom. Tak potom to bolo asi na nič, keď sme toto dovolili, alebo keď toto ideme teraz dovoliť. A keď to teraz necháme bežať, tak o rok aj tí legálni tam sa presunú do tej šedej zóny. To vám garantujem. A potom bude absolútny výpadok na, na, na daniach. Takže vyzývame pána ministra, vyzývame šéfa finančnej správy a aj ten úrad na kontrolu nad hazardom. Ďakujem veľmi pekne. Ešte, ja by som len dodal jednu vetu. Uh, v súvislosti aj s tými kvízomatmi je naozaj veľmi dôležité rozšíriť ten registr vylúčených osôb aj o tie stávkové kancelárie. Ja sa pýtam, prečo tie stávkové kancelárie tam neboli, keď sa robila novela. Viete, kto je majiteľom najväčších stavkových kancelárií? Napríklad finančná skupina Penta. A ďalší. Čiže pýtam sa, bol to zámer, nedá tam, že všetci musia uh, ísť cez registr vylúčených osôb okrem stavkových kancelárií, ktorých je najviac po Slovensku. Sú všade. Viete veľmi dobre, že tie pobočky sú všade. Ja sa pýtam, bol to záujem Penty? Aby to tam nebolo. Sa, lebo, lebo viete, čo nastalo? Uh, hráči z herní prestali chodiť uh, do herní, a začali chodiť do stávkových kancelárií. Stávkové kancelárie sa tešia, lebo im išli hore tržby. A ja hovorím, ak má register mať zmysel a ľudia, ktorí poberajú sociálne dávky, uh, chceme im zamedziť, aby minali peniaze na hazard namiesto svojich rodín, tak musíme tam dať aj tie stávkové kancelárie. Nech sa páči otázka. Zdravím vás, Jan Zošak, Slovenská televízia. Uh, ja sa len chcem tak vysvetľujúco opýtať. V tom posudku z tej Žilinskej univerzity sa teda píše, že, nie, že ten kvízomat teda nie je výborný. A... Že je to vedomocná súťaž. Že je to vedomocná hra. A rozdiel, uh, fotka je trošku nekvalitná, ale uh, toto sú kvízomaty. Keď poviete do Kovilek, herne takto vyzerajú. Bežné uh, VHP a VLT. VLT sú videolotérie, VHP sú výherné hracie prístroje. VHP sú staršie typy, VLT sú novšie typy. Ale takto vyzerajú rovnako. Aj kvizomaty, aj tie automaty štandardné. Rozdiel je v tom, že vám tam vypíše hlášku. Ja mám niekoľko fotografií, len trošku som mal problém s tlačiarnou. Mám aj videá, ktoré vám môžem ukázať alebo poslať. A ten rozdiel je v tom, že pri vyplate peňazí sa vás to opýta nejakú matematickú úlohu. Že 80 plus 20. Alebo aké je hlavné mesto Slovenska za A New York, za B Bratislava. Takéto zložité otázky vám to dá predtým, ako vyplatíte výhru. To znamená, je veľmi nutné... Uh, upraviť tie kvizomaty v zákone, aby sme tomuto zamezili, obchádzaniu zákona. A samozrejme, tam musí byť explicitne v zákone napísané, že jediným oprávneným orgánom vydávať posudky k hazardným hrám má byť technický skúšobný ústav v Piešťanoch. Nie nejaká Žilinská univerzita, ktorá, keď si pozriete zadnú stranu, tak na zadnej strane toho posudku máte napísané, že v akých oblastiach oni robia posudky. Doprava cestná, doprava železničná, ekonomia a manažment, elektrotechnika, že tu sa tvária, že majú na to opravnenie, energetika, písmoználezstvo, požiarná ochrana, stavebníctvo, strojárstvo, ekonomika a riadenie podnikov. Čo to má spoločné s hazardnými hrami? To znamená, samozrejme, za peniaze ja vám vypracujem posudkov, koľko len chcete, Hej. akýchkoľvek. A vy si s tým robte, čo chcete. Ale neexistuje, aby takýmto spôsobom sa obchádzal zákon a štát prichádzal o strašné peniaze. Nech sa páči. Rezektozer. Ja len takú technickú otázku. Aj v tom liste viceprimátora Banskej Bystrice, ktorý ste tu citoval, aj z vašich vyjadrení mi vychádza, že tie kvizomaty v tom zákone boli medzi vylúčenými hradcami zariadeniami. chcem sa spýtať, jestli ešte sú, alebo sa vytratili. Nie, nie, návach. nie. My sme uh, novelou zákona, ktorú sme schválili uh, zhruba pred rokom, minulý rok, koncom minulého roka, ten zákon začal platiť od 1.3., myslím, uh, tohto roku. Tak keďže sme vedeli, že také niečo sa deje, tak sme rokovali na ministerstve financí, konkrétne ja, chodil som tam jak na klavír pomaly každý deň a, a dokázal som presvedčiť ministerstvo financí, že musíme okrem iného, lebo tam strašne veľa obmedzení sa nám podarilo presadiť do toho zákona, že tie kvizomaty musíme riešiť. Tak, sme ich, tak, tak ich ministerstvo naformulovalo a špecifikovalo ich ako hazardnú hru. To znamená, že musia platiť poplatky, mať licencie, všetky povolenia a tak ďalej. Lenže oni si vypracovali znalecký posudok, prevádzkovateľia týchto kvizomatov, respektíve výrobcovia, že to nie je hazardná hra, to je vedomostná súťaž. A na to sa odvolávajú a tým pádom ignorujú zákon a nikto s tým nič nerobí. Preto som sa chcel spýtať, lebo to znamená, že znale to znalecký máme. posudok Žilinskej univerzity je Nemôže postavený nad zákon? zákon? No, preto ale niekto sa... to toleruje. Keď to dovolujú, tak to asi niekto toleruje. viete, toto trvá dlhé mesiace. A ja sa prítam, že prečo nekoná úrad pre reguláciu hazardu? Prečo nekoná finančná správa? Môžem sa len domnievať. Poviem vám ešte jednu vec podľa mojich informácií medzi prevádzkovateľmi a distribútormi týchto kvizomatov sú aj osoby, poviem to, zo starých mafiánskych zoznamov. Asi toľko vám k tomu poviem. Nechcem hovoriť verejne veci, ktoré, ktoré sa potom trošku ťažšie dokazujú, ale podľa mojej informácii medzi prevádzkovateľmi a distribútormi týchto kvizomatov, ilegálnych kvizomatov, sú ľudia, ktorí boli na starých mafiánskych zoznamoch, ktoré si pamätáte unikli. Konkrétne zo skupiny Takáčovcov. Čiže ja to považujem za veľké riziko a, a, a pýtam sa ešte raz, prečo nekonajú orgány? A naozaj nechceme konšpirovať, že, či majú nejaké krytie. Lebo ja si neviem predstaviť v normálnej krajine, že niekto vám mesiace a mesiace nelegálne podniká pod nosom všetkých po celom Slovensku a štát nič nerobí. Ja si neviem predstaviť, že čo je za tým. A nechcem konšpirovať. Ďakujem. Máte ešte nejaké otázky? Prvý krok by mal byť, prvý. prvý krok by mal byť, finančná správa by mala okamžite vykonať kontroly po celom Slovensku práve na tieto, na tieto kvizomaty, pretože oni už nie sú len uh, v starých alebo bývalých herniach tieto kvizomaty, ale sú aj v bežných pohostinstvách. Konkrétne mesto Banská Bystrica ponúka e, úradu pre reguláciu možnosť, že oni sami ako mesto, mestská policia zmapujú všetky na území mesta, všetky tieto prevádzky, že oni ich zmapujú, oni podávajú pomocnú ruku. To znamená, v prvom rade musí nabehnúť, musia nabehnúť kontroly, musia nabehnúť kontrolóri. Úrad pre reguláciu hazardu má takisto kontrolórov, myslím, že ich je okolo 80 alebo 100 v rámci celého Slovenska, možno viac, lebo sa to upravovalo v zákone. Takisto finančná správa má kopec ľudí, ktorí vedia vykonať tieto kontroly. Automaticky kriminálny úrad finančnej správy v prípade zistenia, že dochádza k nelegálnemu podnikaniu, lebo je to trestný čin, to je nelegálne podnikanie a porušovanie zákona, kriminálny úrad finančnej správy má takisto kompetencie a možnosti na to, aby tieto osoby boli obvinené a títo prevádzkovateľia boli obvinení z rôznych trestných činov. A v treťom rade, toto vieme urobiť rýchlo. To sa dá urobiť hneď, stačí, urobiť, stačí dať pokyn, stačí zavolať, poviem príklad, o Banskej Bystrice a ako úrad alebo finančná správa a ideme, ideme to veľmi rýchlo riešiť. A ten, tým tretím krokom, aby sme tomu predišli aj do budúcna, lebo opakujem, o pol roka príde nový software a povedia, že to je UFO, nevedomostná súťaž, ani hazardná hra, že to je UFO, budú sa tváriť neviem ako. Aby sme tomu zabránili, tak je nutné veľmi rýchlo upraviť uh, buď pozmeňovákom v môjom návrhu zákona tieto kvizomaty a jasne tam definovať, že čo je to hazardná hra. Pretože dnes sa títo tvária, že oni nie sú hazardná hra, oni sú lietadlo. A zároveň, uh, pokiaľ chceme, aby zmysel registra vylúčených osôb bol 100%, tak stávkové kancelárie neexistujú, neexistuje, aby nemuseli kontrolovať občianské preukazy ľuďom, ktorí poberajú dávky hmotnej núdzy. Čiže toto sú tie kroky, ktoré sa dajú urobiť veľmi rýchlo. Ide len o to, či bude politická vôľa, či bude politická vôľa a možno lobistická vôľa, lebo to pojem rovno v Hazarde je veľký lobizmus, či bude lobistická vôľa aj, aj medzi poslancami a medzi koaličnými stranami toto veľmi rýchlo vyriešiť. To sa ukážu. Ukážu sa, či chcú, aby sa na hazard sa reguloval, alebo im nechajú voľné ruky, robte si čo chcete a kľudne nelegálne podnikajte. Ale potom máme jasné podozrenie, že to s nimi pečo. Nejaké ďalšie otázky? Pokiaľ nemáte, ďakujem veľmi pekne.